A ja sa bojím, že údelom mojim je stáť, kde práve stojím. A ja sa bojím, že údelom mojim je stáť, kde práve stojím. A ja sa bojím, že údelom mojim je stáť, kde práve stojím. Automatum absurdum, z duše prázdne stavenisko, čo mení sa na ihrisko, poď sa s mojou dušou hrať. Automatum absurdum, báť sa blesku a hromu a stesku a predsa nahý v búrke stáť. Sledovať Božiu vôľu bez drog a alkoholu, bez sveta svetla, ktorý by si stretla v prachu mojich očí. Sledovať záchvat rock'n'rollu a jazzu a to všetko spolu, bez dlane v dlani. A vízia pekla v detskom kolotoči. Sledovať vlastné srdce touto púťou, časom to je blúdenie v tme s GPS-kom s prekúreným hlasom. Ukáž mi lásku v prášku a ďalšiu absurditu, nadržanú ditu s vibrátorom štetky, s vibrátorom jej obľúbeným tvorom, elektrickým pokémonom, čo musíš ich mať všetkých. Ukáž mi čas času, inteligibilnú krásu, v heuristiku strachu, pachuť krachu, náruč vraku, silu tlaku, všemocnú páku a povedz, že smiem. A ja z pevného bodu pohnem tvoju zem. Ako Billy Ray Jones a žltý Kristus byť tulákom a malú mýtus, žiť šťastne bez lásky a viery a ľudských práv. Pravdou sa stáva všade, kam sa pozerám. Prebudil som sa možno zavčas ráno, tak nech to nepreháňam. Život je krásny a trpký a dlhý, tak modli sa a pracuj a plať cudzie dlhy. Budha snáď v pokoji, chlastá hore v kojkoji, ešte jedna runda, kým Mária dokojí v tichu a poboji, veď predsa za nič na svete nestojí o toto prísť. Automatum absurdum, bezmocnosť, strach, bolesť a nenávisť. Automatum absurdum, spár peňazí, výjsť do jazyka sa hrísť a pred slovami počítať dopäť a opäť celý boleť. K zazenu nás poveď, žiť nás pamäť, žiť a viac nemyslieť a viac nechcieť sa, vecheť sa, túlavý pes, ave San Dolores. Sledovať vlastný tieň. A zajtra ďalší deň, a zajtra ďalší deň, a zajtra ďalší deň, a zajtra ďalší deň, a zajtra ďalší deň. Automatum absurdum. A ja sa bojím, že údelom mojim je stáť, kde práve stojím. A ja sa bojím, že údelom mojim je stáť, kde práve stojím. A ja sa bojím, že údelom mojim je stáť, kde práve stojím. Strom. Vravia, že mám oči ako strom. Starý, vidiecky, lesný duch, stojaci na osamelom poli či ceste. Vševediaci starodávny boh, ktorého zreničky sú slnko a mesiac, ktorého ústa sú jazerom a smiech úderom hromu. Vravia, že mám oči ako strom, do letokruhov dúhoviek splašený osud životom vpísal bláznostva všetných dní. Požiare a vytínanie mojich blízkych, divoké vrieskanie roztúžených motýlov, ktorí si s plachou rozkošou sadajú na konáre mojich paží, aby im krídla vyschli po daždi. Koľko motýlov už uhynulo v mojich dlaniach, v chlapčenskej hlúposti a túžbe po strieborno-zlatistom dotyku, v ktorom sa krídla menia v ženské pery či námesačnú slobodu letu. Vravia, že mám oči ako strom, no strom mojich očí je často hlupákom kyslých a otrávených plodov. Smejem sa v 6 rokoch mojho detstva, keď s bratom striekame z plastových pištolí do krídel motýlieho admirála. Smejeme sa, že nevládze lietať a čierne kruhy v jeho krídlach sú pre nás, zbastardelých ľudí, pre mláďatá nadradenej temnoty terčom. Vravia, že moje oči sú očami stromu, uši sú šeptom listov a pľúca vetrom. Rozbitý kameň, ktorého polovica zmizla vo vodopáde večnosti, je moje srdce. Srdce primalé na to, aby cítilo dva pocity odrazu. Splašilá cililink, ktorá dokáže len milovať alebo nenávidieť, smiať sa alebo plakať, túžiť alebo odsudzovať. Telo, ty chabá pavučina namoknutá mesom a zmyslami. Buď si samo domovom a tým domovom aj mne. Láske s letokruhmi v očiach. Tvrdia, že mám oči ako strom, že sa nemám správať vulgárne a kruto, že ma nespoznávajú. A ja sa snažím obhájiť sám pred sebou skrze nich, im sám cez seba. Že každý strom je dušou motýlom s tvrdou kôrou odhodlaním rásť, keď už nemôže, nevládze lietať. Vravia, že mám oči ako strom, keď tancujem polonahý v daždi a vpíjam sa akvarelom kože do života. Lebo láska je smiešným a zbytočným slovom tomu, kto ju dýcha z oblakov a konárov a stebiel zelenkavej trávy. Z úsvitu mesiaca na blankitnej oblohe spolu s prvými hviezdami.
Vravia, že mám oči ako strom a ja sa bojím, že až celé zčernajú a stanú sa nocou. Stratím svoje korene a moje lístie odpadá. Ja sám sa premením v márnivé nič v obleku kráčajúce do pondelňašho piatkového väzenia. Lebo len kým budem mať oči ako strom, motýľu dušu a kôru z krehkého kameňa, nemusím sa báť smrti, ani šťastia, ani utrpenia. Len dovtedy budú tieto mojimi letokruhmi, len dovtedy budú kôrou mojej tváre popraskanou slzami, ktoré sú mi krvavou miazgou, pripomínajúcou, čo všetko ma stálo toto ráno. Vravia, že mám oči ako stroma, ja čakám na jarný dážď, na pôrodnú búrku, na ostré kvapky, v ktorých blesk upovedomí všetkých občanov, že to my sme stromom vzali oči a zabudli sa nimi skutočne dívať. Vravia milión hlúpostí. Dennodenne v spletenci slov mieša sa agresia s nasprostastou lenivosťou. A strom nedokáže utiecť ani pohľadu, ani dotyku, ani výsmechu v hlase. Vravia, že mám oči ako strom, no málo kedy slovami, skôr dotykmi a pohľadmi. Vravia, že strom by sa nemal báť, že strom by nemal byť nahnevaný. Vravia, že tíšina je pokojom v korunách duše. A ja rastiem zmietaný rečami, búrkami, prachom, špinou a láskou. Odlietam do vločiek boľavo pokojne padajúcich z neho nemých nôd pod svetelný kúžel pouličnej lampy. Všetkými farbami vpíjajúci jesenú chuť blížacej sa smrti. Strachom blúdiaci v jarnom prebudení. Nevediac komu veriť, nevediac takmer nič, počujem občas len chaos a besticha blaboliace opätky na trati pre cyklistov. S neschopnosťou stromu spáchať samovraždu. So smútkom mŕtvoly motýla ležiaceho na chodníku nie som schopný vytrhnúť sa z tohto tela, pozrieť sám sebe do očí a pošepkať si, že ich mám ako strom. Tiché, pokojné a usmievavé. Preťaté letokruhmi, ktoré prežili snad všetko. A tak mi nezostáva iné, než vás objímať, pritisnúť svoje polosrdce k vášmu a započúvať sa do vzdychavého šepotu ihličia či listov, ktorý chlácholivo a pokojne šepká. Braček, máš oči ako strom.